Tak idem ako James Bond girl do slávneho baru James Bond. Ja som aj nevedela, že tento hotel je James Bond, tak som sa nachystala a idem si dať drink. Ja si myslím, že dnes je jeden z najlepších a najkrajších dní môjho života. Ja som aj nečakala, že budem mať takúto krásnu izbu, že si ju budem môcť vymeniť, lebo som nevedela, že prvá sa mi nebude páčiť. Nečakala som, že budem taká spokojná, že budem mať výhľad na oceán, tu sú tie palmy. Ja som fakt taká vďačná za toto milé prekvapenie. Rýchly room tour, takto zrýchla, hneď z lietadla room tour. Takže neviem, prečo mám dve oddelené postele. To neviem, prečo mám dve oddelené postele. Tuto niečo na privítanie. Kufrik ste videli. Ja točím aj na šírku na YouTube, aj na výšku na Instagram, takže sa to tu bude možno tak miesiť. Bože, tak to vyzerá, musím sa vyzrieť. Som bola v lietadle, tak som sa zahlila, nech neprechladnem. Dám sa dokopy, budete ma vidieť aj peknú chvíľku. Tu je potom ešte kúpeľka. Neviem, kde sa tu svieti. You like this room better? I like it better because this is purple and this is my favorite color. And I like the view. I can sit there, you know, read my book. So amazing. So great. It's better than the other one. Thank you so much. Tak, sťahujeme sa do tej izby. Pán mi pomáha. Hovoril, že čo má... What do you have everything? Sauna? Aman, taxi bath, gym. Everything. Everything. Yes. Amazing. And it will be very beautiful weather. One of the best spa in Europe. Really? Yes. Okay. By Banyan Tree. See? You want a massage? It's the best massage. Which kind of massage do you have? All kind of massage. Half an hour massage, 1 hour, 1 hour and a half. Treatments. We have treatments as well. So you are like a wellness hotel? Yes, as well. Yes. And also for golf, right? Yes, we have our golf course. You can play golf course. We have 2 courses, blue course, 9-hole course, and 18-hole course. So you can see everything. Amazing. Unfortunately, because I have a green card, but I don't play golf, you know, like a real player. I'm just like trying to learn how to play golf, but maybe next time. You can go to take some lessons. You can, there is a professor there. And I can rent the... You can rent clubs, everything. And there is a teacher there. You can try to learn a little bit. Really? Yes, yes. Okay, I will do it for sure. Book with me and then I'll provide this. Okay. We have a shuttle to take you to the golf course and to pick you up as well. Thank you so much. And this is really amazing. I like the colors. This is sunny. The room is amazing. Thank you so much. Thank you. I'll bring the key back. View from my balcony. Ako ste mohli vidieť, vymenila som si izbu za takúto nádhernú fialovú izbu. Zlatý milý pán mi všetko vysvetlil, doniesol. A zase tu z toho plynie ponaučenie, že nebojte sa opýtať. Ja som cítila, že chcem si vymeniť izbu, tak som išla na tú recepciu a povedala som im, prosím vás, môžete mi vymeniť izbu. A oni, že čeknú, či sa dá, a nakoniec sa dalo. A mám krásnu fialovú izbu, pretože tam ste videli, že boli 2 postele a tu je iba 1. A ešte fialová v mojich farbách, ešte s balkoníkom, môžem si tu čítať knižku. Čo z toho plynie? Zase z toho plynie ponaučenie, že keď niečo chcete, tak si za tým chodte. Nebojte sa opýtať a dôverujte svojim pocitom, svojej intuícii. Ja som to proste cítila a išla som si za tým a dobre som urobila. Takže zase, Livinka, vám radí, chodte si za tým, čo chcete. Ja som nevedela, že tento hotel bude taký úžasný a všetci tu budú takí milí. Fakt, ja som veľmi vďačná, šťastná a myslím si, že dnešný deň je jeden z najkrajších dní môjho života. Som tu sama vo svojej esencii. Ja som síce ráno, ako som išla z Viedne, tak som bola taká, že dostala som aj menštruáciu a že prvý deň cestovať v menštruácii s lietadlom 4 hodiny, že sa mi moc nechcelo, som bola unavená z toho balenia, ale dobre, že som išla, úplne už som zabudla aj na menštruáciu, už proste. I participate on Her Majesty's Secret Service. That's you? Me. How old you were? 18 years old. 18. I'm Wow. 75. Okay. And amazing. And then 50 years after, the actor was here for you celebrate the 50 years of James Bond.
eye here with a James Bond. This is James Bond? Yes, yes. Really? This is the same guy you can see here. No. This one is the same here. And then I'm here too. Oh, amazing. And then Wow. this certificate is I offer for you. Okay. This is offer for you. Thank you so much. Okay. It's amazing. So you are a celebrity here. You are a star. Yes, that's right. You don't know? Yes, I'm a star. Wow, amazing. Every Wow. day I pass certificates and then I speak with the hotel because the hotel has a lot of history. And so everyone come from outside to see me and everyone. Wow, amazing. My ex-boyfriend, he loves James Bond, like James was everywhere. Okay. So, amazing, amazing. I can show him this. This for you, okay? Thank you so much. Amazing. Inak kúpeľňu som nenatočila, ale teraz už tu mám svoje vecičky. Je taká mini, ale milá, hej. Tuto je Váňa. Takže môžem sa aj kúpať, ako pekné to tu je. A ja takto, prosím pekne, na úrovni. Tu si zapnem taký gombíček. Počkajte, takto. Takto. Tuto je výhľad na oceán, wow. Krásne, nádherné. Preplávam, som v Amerike. Som mega vďačná, šťastná, že toto môžem zažívať, že je to nádherné. A som rada, že som počula svoju intuíciu a že som si vybrala práve Portugalsku. Už veľa rozprávam, lebo už som aj na Instagrame hovorila túto storku. Lebo ja točím aj na Instagram a na YouTube, tak potom ma sledujte aj na tom Instagrame liviala.sk. Pozrite sa, čo tu je. Dúha. Nádherná dúha, tu sa niekto pláve. Nádherné, takto sa zobudiť, to je raj. Wow, krásne. A tu je oceán, krásne. Ježiš, tačíko lietajú, nádherné. Wow. To je raj, krása. Ahojte, hola, hola, pozdravujem vás z nádherného Portugalska, z mesta Estoril. Nachádzam sa tu hneď vedľa tohto slávneho kasína v slávnom hoteli, kde sa točil aj James Bond v roku 1968. V tomto hoteli si užívam luxus a James Bond, energiu a atmosféru. Pozerám sa na oceán, pozerám sa na krásne mestečko Cascais, ktoré omýva oceán a užívam si tu ozdravenie svojej duše, kedy som po dlhom čase v Bratislave odišla do Portugalska, do krajiny plnej radosti, rýb, možností, pozitívnej energie a tmavých chlapov. Nemám rada jednak ja tmavú pokožku, takže to nebude nič pre mňa. Každopádne, ja som raz v Portugalsku našla jednu z mojich lások môjho života, pretože ja verím, že životných lások je viac. A jedna mi prišla práve v Portugalsku, bol to Američan, bolo to pred 7 rokmi. A preto mám na Lisabon a na Portugalsko veľmi príjemné spomienky. A v tomto vlogu uvidíte nefalšované emócie, pláč, smiech, slzy, ale aj radosť. Na mojej dovolenke v Estorile, v Portugalsku, kde si liečím svoju dušičku a takisto rozmýšľam, že sa tu možno na leto presťahujem, pretože je tu veľmi príjemná energia a toto v Portugalsku veľmi cítim. Tak pozerajte, teším sa. A keby ste mali nejaké otázky, tak si ich zodpovedajte sami a nájdete odpovede v sebe. Som na raňajkách a myslím si, že tu majú veľmi dobrú stratégiu, pretože tu majú strašne malé taniere a strašne malé poháre, to znamená, že to iba ja som schopná si zobrať akože 6 tanierov a je mi to jedno, že žiadna hanba, nič. Ale myslím si, že to je stratégia šetrenia, to je také akože noble klasy, všetci sú tu tak krásne oblečení, takže dobre, že som sa takto obliekla, lebo zapadám. Takže takéto malé taniere som na raňajkách ešte nikdy nevidela, fakt akože extrémne malo, však ukážem vám to, alebo som to už ukázala. Takže mám tu raz, 2, 3, 4, 5, 6 tanierikov a ešte si chcem dojesť jeden. Tak na zdravie. Tak idem vám ukázať veľkosť týchto tanierikov. Hej, máme tu papáju, ananás, lososa, nejakú zeleninu, ovsené placky a tu máme guacamole, olívy, mrkvičku a nejaký humus alebo niečo, hej. A pozrite sa, že vlastne veľkosť jedného taniera je ako veľkosť mojej ruky. Takže stratégiu tu majú veľmi špeciálnu. Ja som zostala posledná na raňajkách ako vždy. Ja vždy zatváram raňajky, lebo tým, že ja jem neskôr, ja začínam moje raňajky normálne ako 11. 12. ale keďže hotely to neumožňujú, tak musím začať skôr, že 10:30, aby som to stihla aj si nabrať, aj zjesť.
a potom vždycky zatváram raňajky, takže teraz je to aspoň ticho, takže môžem nahrávať. No čo by som k tomu povedala, inak tie raňajky neboli až také dobré na to, ako luxusne sa tu hrá. A ďalšia vec, viete, čo sa stalo? Nie, že čo sa stalo, ale majú to tu tak nastavené, že keď si chcete zo sebou zobrať jedlo na izbu, čo väčšinou všade môžete, tak tu musíte zaplatiť 5 € za box. A tým, že tu to všetko majú také maličké tie boxy, tak zaplatíte iba 20 € alebo 15 € alebo 10 € podľa toho, koľko máte boxov, len za to, aby ste si zobrali jedlo na izbu. Majú to tu premakané naozaj, aby ušetrili. Pekné, ale šaločky a tak. Ja nie som zase až taká nobel, že ja si až tak nepotrpím na také nobel, že ja som skôr taký raw človek, taká skôr výbojná. Nie som až taká ja nobel, hej. Že toto nie je úplne, že moja šálka kávy v takýchto nobel priestoroch byť. Že nie je to to, kto som ja. Ja som skôr taká autentickejšia, že mám rada tú takú naozajstnú esenciu, nie takú až nobel. Ale zase možno je to niečo, čo sa mám naučiť, aj trošku také diplomácie v sebe, aj trošku takému spoločenskému poriadku, takže zaujímavé. No a čo vám ešte poviem? No idem už na izbe, že som niečo chcela povedať. Jeden pán ma tu trošku urazil, lebo ja som si nabrala 6 tanierikov, lebo som chcela vám aj ukázať, aké majú malé tanieriky, aj ako to jedlo vyzerá. On sa pýta, že you will eat everything of this? Úplne, že cudzí pán. Na neho pozerám, že nie, ale že som robila video. A že sa to všetko vyhodí, že tým wastujem. Ja hovorím, ale tak to by sa vyhodilo asi aj väčšina toho jedla, čo tu majú, však sa na to nebudú ohrievať. Pritom ukážem vám, skoro všetko som zjedla, hej. Ja som skoro všetko zjedla, vám to teraz natočím. Tak ma to trošku tak, nie že urazilo, ale rozosmutnilo, lebo si hovorím, že kokos to čo on do mňa, však tu také drahý hotel, také drahé raňajky, malé tanieriky, ešte by som si nenabrala jedlo. Keď chcem ochutnať viacero jedál, tak ako trošku ma to rozosmutnilo, no. Hovorím si, kokos, to tak asi mala by som sa nejak vychovať a začať sa správať, že dám si jeden piece do úst, akože jedno sústo a že som vybavená. No asi takto očividne sa mám naučiť chovať. Potom ešte aj schudnem do toho, takže super, no. Takže takto, inak tu za mnou je takýto krásny obraz. A ešte vám ukážem, ako som zjedla, aby ste nehovorili, že wastujem jedlom. Vôbec newastujem. Už mi to idú brať, ale toto všetko som hej pojedla. Takže som vôbec akože nevestovala. Tak to natočím, keď tu nikto nie je. Majú tu takýto obraz. Tu majú takéto. Tu vyzerá, tu je nejaká reštaurácia. Že vraj, že dneska ju otvorili, že mali nejaký maintenance. Akože pekné to tu je, no. No tak na úrovni, hej. Majú čo? Nejakú sálu. Toto som vám teda ukazovala. Ale neviem ani, kde sú výťahy. Toto je ďalší takýto salónik. Toto je taká záhradka. Jej. Tu je ten bazénik. Takže takto. Je to tu krásne, no. Musím povedať, že je to tu veľmi pekné. No, tak idem teda z raňajok. Ešte dobre, že som sa takto nobel obliekla, ja som nevedela, že všetci budú tak na úrovni, ja som to nečakala. Ja som asi nevedela, že idem do takéhoto paláca, ja som to nejak nepremyslela, ale mám našťastie dobré oblečenie, takže som to tak intuitívne cítila. Tak, a teraz som chcela vyskúšať wellness, bazény, sauny a tak. Tu je tretie poschodie. Moja izba je tu. Inak je riadna zima, ja som sa chcela opalovať, tuto mám bazén a inak tuto je oceán a tu je golfové ihrisko, lebo toto je golfový hotel. Inak dala som si sáko, lebo ja tu nič iné nemám, také teplé. A je fakt zima, takže sa nepoopalujem. Tu mám ešte modrinku, čo som bola na aplikácii kyselných hyaluronov, ja teraz nemám make-up, lebo idem do fitka. Neviem, či sa to niekomu niekedy stalo. Ale mne sa deje to, že proste keď sa mám moc dobre, alebo keď som vo veľkej hojnosti, alebo keď ku mne prichádzajú veci, alebo keď sa mám moc dobre, to sa mi v Dubaji stávalo, tak ja niekedy, teda vždy, začnem potom poctievať takú vec, že ako keby neviem absorbovať do seba všetku tú hojnosť, všetko to dobro, všetko to svetlo a začnem sa až tak ako keby tomu brániť. Že proste je to také, že veľa ľudí si myslí, že by chceli byť bohatí, šťastní, že by chceli mať hojnosť, že by chceli, ja neviem, na zlatom podnose žiť svoj život, ale keby to k nim reálne prišlo, tak určite majú v sebe nejaké protichodné programy, ktoré im bránia k tomu, aby to tak bolo. Napríklad ku mne prichádza hojnosť, ale na druhej strane ja ju trošku na nejakej úrovni blokujem a neviem ju do seba absorbovať.
A dneska som volala s mojou učiteľkou Theta Healingu, Andreou Valentíniovou, ona je asi najlepšia na Slovensku. Ona je teraz v Amerike, v mojej zasnúbenej zemi, iba oceán, a už som pri nej. A hovorila som jej, že zase sa mi to stáva, že cítim, že tu sa mám tak dobre, ale že mi je z toho až tomu neviem uveriť, že ak to je možné, že sa mám tak dobre, že si to zaslúžim, že ja na nejakej úrovni si myslím, že si to nezaslúžim, alebo že až sa toho bojím. Tak idem s ňou mať terapiu dneska, na slovenskom čase o 17. a v mojom čase o 16. Aby sme sa na to pozreli, pretože ja to cítim v sebe na všetkých úrovniach, na tých bunkách to cítim, že vlastne ja som vždy chcela akože mať hojnosť, mať bohatého muža, žiť si dobre, ale na nejakej úrovni si myslím, že si to nezaslúžim, chápete? A pritom to ku mne prichádza, ale ja sa toho až bojím. A proste ja s tým musím pracovať a to sú presne tie protichodné programy, že my ľudia si myslíme, že niečo chceme, ale keď k nám to reálne príde, tak potom zistíme, že to nechceme, alebo že sa toho bojíme, že to nevieme prijať. No, ja idem prosím pekne do fitka, tak vám natočím, že ako to tam vyzerá. Ja som si zobrala všetky môj equipment. Ja mám, že slúchatka, mikrofón, potom mám, čo mám ešte? Svetla som si nakúpila, som si objednávala, že všetko. A keď idem točiť, ani svetlo, ani mikrofón, ani slúchatka, tak na čo som si to kúpila do ryti? Ale bola som na tých drakuloterapiách, tak asi to pomáha, lebo mám naozaj že peknú pleť. Ja som vždy mala pory, ale teraz sa mi trošičku zmenšili, že bez make-upu, fakt akože nemám make-up vôbec. Tá Drakula pomáha, ale je to bolestivé, jak svinia, no. Takže idem do fitka a idem vám ukázať, že jak to tam vyzerá. Stretla som toho pána, čo včera a mi vysvetlil, kde je fitko, je taký zlatý. Ja som rovno chcela natočiť, ako mi to vysvetľuje, ale jo, nechcem byť taká doterná, že každého hneď natáčam. Ako ja by som najlepšie akože všetko natáčala. A chcela som ho natočiť, ak mi to hovorí, aby ste to mali na videu také autentické, ale som sa ovládla. Ale mrzí ma to, že som to nenatočila, lebo on je jak z filmu, fakt, on keď to hovorí, je taký zlatý. Je to trošku také blúdisko, čiže idem tadeto. A on mi povedal, že potom mám niekde zabočiť. Jednak pri tých mojich filmmakeroch, keď robím tie filmy moje na YouTube, mám toľko výčitek, furt si vyčítam, nemám dobré svetlo, teraz mám, lebo tu sa odráža svetlo, nemám dobré svetlo. Potom vždy nejakých ľudí chcem natočiť, lebo to je autentickejšie, keď dám do vlogu ľudí, ale niekedy by to je blbé sa ich opýtať, alebo nechcem byť taká nátlaková, lebo ja som taká nátlaková osoba niekedy. A aj teraz ten pán, ma to mrzí, že som nevytiahla kameru a že nemala som ho tu vedľa seba a mohol aj on hovoriť a vysvetľovať mi, že ako dojdem do fitka a mohlo to byť také lepšie na tom vlogu. A som to neurobila, lebo som sa ovládla. Na budúce, ako stretnem, tak sa neovládnem, vytiahnem tú kameru. Lebo čo, budem stará, budem sedieť doma, pliesť ponožky, budem si pozerať moje vlogy a nebudem ho tam mať, budem mi tam mrzieť. Chápete? Proste ja to chcem mať všetko zaznamenané, celý môj život. No, ideme ďalej. Takže, aha, tu je ten lift. Takže tu máme ďalší lift. Vidíte? Takto vyzerám so svetlom a také svetlo si mám pripnúť a takto mám chodiť. A nie, že ja si kúpim svetla, objednávam si z AliExpressu 50 rôznych svetiel, no nie 50, ale 5 a ani jedno nezoberiem. Chápete? Dobre, a teraz nám ísť na -1. Gymnázium, to je treatment room, spa je na jednotke, aha. Čiže ja chcem ísť na jednotku a na dvojku. Takže máme tu fitko. A pekné fitko. Aj schodíky tu majú. Krásne fitko, majú tu aj schodíky, teším sa. Tak to je krásne, fakt na úrovni, fakt akože veľké fitko, professional, jak sa povie profi. To čo je? Wow. Krásne. Takto. Pozrite, aký krásny výhľad. Wow, to som fakt super, fitko je krásne, professional, teším sa. Začínam tuto na Bežeckom, potom si dám schodíky, potom pôjdem trošku na fidloptu, chrbát si trošku poliečiť a ešte uvidíme, čo vyskúšam. Možno tieto nejaké stroje. Toto neviem, musím sa naučiť cvičiť štinkami, v živote som necvičila štinkami. Teda, že keby cvičím štinkami, tak možno líčkami spevne. Jak sa povie s váhami, no tak som to myslela. No aj toto je dobré svetielko. Som si kúpila taký krásny mesiačik a toto sú prosím pekne nejaké kamene. Neviem presne, že aké, lebo som zabudla. A to som si kúpila v Poľsku, tak po poľsky mi hovorila ten názov. Ale není to kryštál, je to... Jak mi to hovorila? Nie houvlit.
No proste nejaký biely takýto kameň a veľmi som rada, lebo teraz také biele všetko nosím. Vyzerá, že tá farba mi chce niečo priniesť do života, biela, možno čistotu. Takže inak ja tak rada robím tieto vlogy, ja tak rada rozprávam a ja som taká milá osoba vlastne, že proste milujem to, no. Inak budem mať terapiu dneska s tou Andrejkou, docvičím a dám si tú terapiu, som zvedavá, dúfam, že mi to pomôže, lebo ona väčšinou nemá čas. A dnes som jej zrovna napísala zrazu, že má čas, takže určite to niečo znamená, lebo väčšinou sa to nestáva, že by mala čas, takže dobre načasovanie, ak sa povie. Tak zabehala som si, mám takých 300 kalórií. Nechcem viac, keďže mám tú menštruáciu, nebudem sa do toho siliť. A chcem sa pripraviť na tú terapiu. A už počas behu sa mi začalo vynárať, tým, že som bola napojená na podvedomie, lebo keď beháte, tak sa vám tak vypne hlava. Tak mi presne prišlo, čo tam chcem riešiť, takže idem si to rýchlo napísať na papier. A idem sa už fokusovať na tú terapiu, aby som čo najlepšie ju zvládla, keďže si za ňu platím. A ten technik nie je lacný. Aby som z toho vyťažila čo najviac, takže idem si to napísať. Idem na -1. I met the star of the hotel and he's giving me paper and pen because I need it for my therapy. Special pen. Special? It's magic pen? Magic pen. Oh, thank you. Okay. Dostala som magic pen, papier, idem si napísať na tú terapiu takú prípravu, aby som čo najviac toho vyťažila. A som zvedavá, dúfam, že mi to pomôže, lebo ja vždycky tak ľutujem, keď vyhodím za tej terapie toľko peňazí, ale je to drahé, no. Ale je to vec z uhlu pohľadu a hodnot. Som po terapii takto splakaná, riešili sme hlboké veci, takže terapia asi mala účinok. Idem sa dať dokopy, idem sa opalovať, ukážem vám z balkóna, jak sa ľudia opalujú, bože, jak ja vyzerám. Som plakala dosť veľa, no. Ty kokos, proste tu linka rozmazaná. Ľudia sa opalujú, aj keď je dosť zima. Neviem, či aj ja mám ísť, alebo čo. Ale riadna je zima, neviem, či tá fúka do toho, až sa trasiem. Je to niekedy tak neskôr dochádza, že proste kde vlastne som. Lebo keď človek sa sústredí na to točenie, tak ako keby prestal vnímať tú realitu, on si ju prestane užívať. Začínam vodou, pokračujem detox drinkom, potom si dám pekne šumivé vínko a skončím to ovseným latte. To je proste, toto je topka. No tuto na tomto dobrom svetle vám ešte ukážem ten make-up, to som objavila vo Viedni. Ja samozrejme som Chanel nikdy nevyhľadávala, ani som to na to nemyslela, lebo však to sú drahé značky. A som si myslela, že predsa nebudem platiť za značku, že sa to neoplatí, čo sa týka kozmetiky, že určite sú aj takéto porovnateľné produkty za menšie peniaze. Ale bola som teda vo Viedni na letisku a som mala veľa času a skúšala som si make-upy. A tento Chanel, ja neviem ani, jak sa to volá, Les Vegas, či neviem, či to je názov toho make-upu, alebo čo, je to odtieň B20 a stále iba 57 €, ale ten make-up je dokonalý. Fakt akože ja som lepší make-up, zase hľadám to dobré svetlo, ja som lepší make-up nemala. Ten make-up je úžasný, že proste on nerobí šupinky, pekne sa strebe ako krém, je hydratačný, takže odporúčam tento Chanel make-up. To som vám ešte chcela ukázať, keďže som hovorila o tom, že by som chcela premakať trošku ten môj make-up a aj si kúpiť nejaké kvalitnejšie produkty, aby som teda sa naučila krajšie ličiť. Inak ja som nikdy nemala rada také pochabé videá, že rozprávať sa o náušničkách a o hlúpostiach, ale keď tak pozerám tie vlogerky, ako napríklad Katarína Vanderham, čo žije v Amerike, veľmi sa im páči ten jej štýl, tak oni tí baby hovoria aj o takých hlúpostiach, takých bezvýznamných, ako napríklad o náušničkách. Kúpila som si takéto, to som si kúpovala od tejto baby, čo robí aj tieto šperky, to sú prosím pekne, toto je turmalín. Mám ešte s takým mesiačikom, toto je tuším, že Hovlit, veľmi krásne šperky. A toto by sa mi viac hodilo teraz, možno by som si to mala, jak sa povie. Akože ja viem, že toto je na ten štýl Van Cleef, ale jasné, že mne sa páči to, že ona tam skombinovala, že s takým ako keby luxusom skombinovala v princípe tie drahé kamene, polodrahokamy, ktoré majú tie liečivé vlastnosti, ako napríklad tento turmalín alebo tento Hovlit. No a žehlím si tu, keď sme pri ženských témach, žehlím si tu moje vlasy, ktoré si občas nadpájam, keď chcem mať hustejšie. Tak som tam dala taký olej, ktorý mi to prepálil, avokádový, nie že prepálil, ale mi to tak vlastne zaolejoval, lebo avokádový olej je veľmi hustý, že je dobré svetlo. Mi to tak zaolejoval ten olej,
že som nebola schopná to vyžehliť so žehličkou, tak som to musela umyť, teraz to je také vysušené, tak idem sa pozrieť do obchodu, či nemajú náhodou nejaký olej, čo až tak nemastí, že to prejdem žehličkovať s tým olejom. Takže občas dám takéto extensions, nikdy som nemala permanentné extensions, ale vždycky som mala riedke vlasy, niekedy hustejšie ako teraz, takže chcem si vlastne, nie že chcem si, ale musím si občas nadpojiť, no, nie že by som chcela. Rozmýšľala som aj nad permanentnými, ale neviem, že potom človek si to musí stále prepájať, že je s tým veľa roboty. Takže neviem, či vás bavia aj takéto ako keby pochabé reči o make-upoch a o vlasoch a o náušničkách. Ja som fakt nikdy také nerozprávala, ale som si hovorila, že bože, Livia hovorí radšej nejaké uvedomenia, niečo hodnotné. Ale zase aj také príjemné, jednoduché reči ženské občas vedia potešiť dušu, nemusí to byť stále iba nejaké uvedomenie, ja neviem čo všetko. Samozrejme ja v tých videách mojich mám aj uvedomenia, lebo to je hodnotné, ale tým, že ja sa venujem aj kráse a som rada pekná, tak môžem s vami zdieľať aj nejaké tipy a triky z krásy. Už som spomenula v tomto videu, že som bola na Dracula terapii, nie v tomto videu, akože v tomto vlogu, čo bude, spomenula som, že som bola na výplňach pod očami, neviem, či to až tak vidno. Ja sama neviem, že či to až tak vidno, že musela by som tak pozrieť poriadne, ale asi to vidno, hej. A ja akože nemám nič proti estetickým úpravom, práve naopak, však prečo nie? Však všetky chceme byť pekné a prečo si nepomôcť? Tak idem už do toho obchodu. Idem do toho obchodu, mám tu veľkú kabelku, aby som mohla nakúpiť takto ležerne. V Portugalsku je dosť zima a mám tu dosť málo zimných vecí, takže som si dala, čo som mala v lietadle, túto takú kožušinku a jediné sako, ktoré tu mám také krátšie, potom už iba dlhé a idem nájsť nejaký obchod. Našla som jeden, čo by mali otvorený o 22. a že sú to taký supermarket, tak mali by tam mať aj nejaký olej na tie vlasy a iné veci, napríklad tampóny, ktoré potrebujem. Takže ideme na to. Ja vždycky som taká, že ja niečo natočím a potom si poviem, Livia, mohla si to lepšie natočiť, mohla si v inom výťahu to natočiť, kde je viac svetla, kde je lepšie zrkadlo. Ja som furt náročná na seba a kritická. Musí byť na seba zmierlivejšie, páči sa mi tento náhrdelník. Tu je nejaký ďalší hotel. Tu je nejaká hradba. A tuto sú takéto budovy. Máme zelenú, taký pekný západík. Tu sú také palmičky, tu je zelená. Parčík tu je. Pekné, pekné. Ale fakt je riadna zima. Ja som zase nezobrala som si svetlo, nezobrala som si mikrofón, nezobrala som si sluchatka. Riadna je zima teda, akože kto chce ísť na dovolenku do Portugalska v apríli na konci alebo v máji, tak asi sa tu moc nezohrejete, teda je tu fakt zima. Tu je môj hotel, tu je kasíno a tu je takýto krásny západík. No ja sa vraciam, lebo je ten obchod strašne ďaleko a je to také trošku nepríjemné popri ceste, ale musím povedať, že Portugalsko je krásna krajina, veľmi príjemná energia, krásna energia tu je, fakt som tu šťastná. Nakoniec som nedošla do toho obchodu, čo som chcela, lebo vonku je strašná zima a ten obchod je 1,5 kilometra a v takej zime určite tam nebudem chodiť peši. Tak som na pumpe a idem si tu skúsiť niečo kúpiť, no a ten olej na vlasy tu asi mať nebudú. Fakt je zima takto večer, no nevadí, cez deň bude teplejšie, tak zajtra to vybavím. Bola som na tých raňajkách si po tanier, všetky raňajky akože pripravené, všetko tam nastajlované, len tak som si zobrala tanier, nikto tam nebol, lebo chcem si robiť kašu. Tak mohla som to natočiť, aké to tam je predpripravené. Ale už som nestihla, lebo už som tu. Ja mám prosím pekne pod sebou podloženú takúto utierák, aby som im neokrvácala to kreslo, lebo to sa mi niekedy stane, napriek tomu, že mám vložku alebo tampon. Tuto mám ešte jednu kašičku. Prekonáte strach z opustení, to ja neviem úplne, či mám strach z opustenia, ale zaujímavá knižka, chcem si ju prečítať.
A takto. Dneska celý deň plačem, mala som terapiu, mám menštruáciu, hej, mám taký hlboký deň, veľa uvedomení, ponorov. A bola som si po tanier, lebo som si teraz robila takú kašu. A potrebovala som nájsť nejaký tanier, aby som si mohla do toho taniera proste dať tú kašu. No a išla som tam, ako sú raňajky. A tie raňajky tam boli, ako keby všetko tam bolo prichystané, no nie samotné raňajky, ale všetky tie taniere tam boli tak pekne nachystané. Nikto tam nebol, tak som si zobrala proste tanier. Však im ho potom vrátim po pobyte. A celý tento hotel je fakt taký historický, dýcha takou históriou, je to tu také iné, také, fakt má to takú inú energiu, takého naozaj James Bond hotela, je to tu úplne iné, neviem to opísať, že aká to je energia, ale taká fakt taká, nie že starodávna, ale taká, jak by som to opísala, taká, neviem to opísať, proste to by ste museli pocítiť, aká to je energia. Taká na jednej strane noble, ale na druhej strane taká iná, ako ešte som nezažila takú energiu v hoteloch. Aj tým, že tu si tak idem po ten tanier, je to na jednej strane také domáce, a na druhej strane také noble. A fakt také autentické, veľmi si to užívam a som sa fakt začala cítiť tak vynimočne, že som tu. Takže idem si zjesť moju kašičku, mám tu aj sojové mlieko, som si kúpila na pumpe, lebo nevedela som nájsť obchod a bol ďaleko. Tak si tu začínam užívať, že ja som sa ocitla v hoteli Jamesa Bonda, ani som o to nevedela. Keďže som si včera nestihla kúpiť ten olej a teraz si dávam tie extensions a boli strašne suché a ten avokádový olej bol veľmi masný, tak som skúsila jojobový, ktorý používam na tvár, na masírovanie, ale je takisto masný. Našťastie som tam dala iba trošku, takže som to potom so suchým šampónom ako keby prinavrátila späť, som odmastila tie vlasy. Ale fakt, jojobový je zlý, avokádový je zlý, takže iba kokosový sa dá vyžehliť z toho ten olej. Inak toľko je problémov s tými extensions, fakt, akože keď človek chce mať pekné vlasy, tak musí sa tu s tým trápiť, ale potom permanentné, no. Neviem, jak to mám spraviť. Môžete mi poradiť, že čo s tými vlasmi by ste vyrobili, keď máte veľmi jemné a riedke. Ideme tak na raňajky, už nestíhame 10 hodín, 10:30 končia. Ja idem olázmiť na raňajky, dala som si tie moje náušničky. Tu mi inak upratujú izbu. A idem, thank you. Bože, sa cítim jak kráľovna, niekto mi upratuje izbu, ja idem jak panička raňajky. Som bola dobrá v minulom živote. Raňajky sú od 8:30 do 10:30 a Livia vchádza na raňajky od 10:15. To je jej ideálny čas. Ja nedokážem proste prísť na raňajky skoro, lebo ja neraňajkujem skoro. Ja raňajkujem o 11:00. Takže teraz tam sa nejako najem na tých malých tanierikoch, som zvedavá. A len tak tepláky som si dala, lebo som sa nejak necítila dneska na nejaké šaty. Moja postupnosť. Začínam vodou, pokračujem detox drinkom, potom si dám pekne šumivé vínko a skončím to ovseným latte. To je proste, toto je topka. Ja som zostala posledná na raňajkách v celej tej húfti ľudí. Jak vždy, klasika, Livia, klasika. Nevadí. Ja som si poplakala trošku, lebo som písala Andrej Valentiniovej spätnú väzbu na terapiu a mega, fakt mega. Som veľmi vďačná, že som mala tú terapiu včera. Úplne sa mi zmenilo vnímanie. Úplne inak vnímam veci. Tu si pijem svoje vínko z raňajok. Taký salónik. Krásny. Tu sa už dostávame do tohto priestoru. Tu si pekne sadnem a budem si piť moju kávičku. Ja idem, prosím, pekne konečne, jak sa povie, k púlu. Sa popalať, aj keď je zima. To som si zobrala, hej, takýto krásny. To som si v Bratislave kúpila za pár eur tam v centre mesta v takom obchode. Takýto krásny, neviem, jak sa to volá, nejaký prehos. Toto milujem, len je to už dosť špinavé, lebo je to biele. Aj keď to stále periem, tak stále tá farba už nie je taká biela, tak musím si kúpiť ďalší. Ale toto je nádherný kúsok, veľmi pekný. Hľadala som aj nejaký iný taký kardigan, alebo jak sa to volá, na prehodenie na plavky. Ale nenašla som nič také akože sexy, všetko také obrovské. Ale toto je super. Toto som v Dubaji nosila non-stop.
konečne som si to začala užívať, ale tá terapia mi včera mega pomohla. Mi sa tam vyčistil nejaký odpor, ktorý som mala práve voči luxusu a hojnosti. A hneď mi je lepšie. Ale samozrejme, včera sa to tak dokleplo, ja som na tom pracovala roky, hej, ale super, teším sa. To je ten pán, s ktorým som sa rozprávala. Konečne som sa dostala k bazénu. Tak na tento moment krásny som veľmi dlho čakala. Konečne vyšlo slnko, 23 stupňov, myslím si, že sa aj opálim konečne. Teším sa. Tak na toto som čakala dlhú dobu, jak sa povie. Milujem. Mne to niekedy tak neskôr dochádza, že proste kde vlastne som. Lebo keď človek sa sústredí na to točenie, tak ako keby prestal vnímať tú realitu, on si ju prestane užívať. A ja až teraz, ak som si láhla, som si dala preč ramienka, nech mi neopálí ramienka a som si otočila toto, nech mi to neopálí. Tak sa pozerám a hovorím si, kokos, ja som vlastne sama na bazéne luxusnom v hoteli Jamesa Bonda, kde sa točil film James Bond. Je to tu nádherné. Chodia tu motorky, keď točím, vždycky nejaká motorka príde jak na schvál. Ale ja som sa až teraz uvedomila, že kde vlastne ja som, v akom luxuse, že ja to vždycky tak so spoždením si uvedomím tieto veci. Teraz som si až všimla, ak som sa trošku už upokojila z toho nadšenia, kde som, tak som to tu všetko fotila, točila. Až teraz som si všimla, ak som sa tak naozaj pozrela, bez toho, aby som mala šialené točenie a fotenie, čo ja zvykne mať, že vlastne iba veľmi málo týchto, v rámci tohto objektu, tohto palácia, hotela, veľmi málo izieb má balkón. A ja som vlastne jedna z tých mála izieb, čo má balkón. To som akože vďačná, lebo čo pozerám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, krát 2, 22 izieb má iba balkón. Takže to som vyvolená, tak to som vďačná. Ukážem vám to teraz. Hej, že vidíte, tuto sú tie balkóny a málo kto má balkón. Vyzerá, že som sa trošičku spálila. Trošku som sa spálila. Áno, takže takto som sa spálila. Úplne som červená jak rak. Všetko, brucho, všetko. Nohy, stehná, všetko červené. Som sa natrela iba 6, lebo som chcela, nech ma opáli, ale to som moc asi nevypočítala. Takže bola som si kúpiť nejaký taký, že Garnier After Sun z aloe vera, tak teraz som sa tým natierala. Však, ako ja nezvyknem byť červená, lebo však ja chodím aj do solárka a ja som nečakala, že ma takto chytne. A preto som si dala iba 6 olej, lebo ja som bola už predopálená, ale vyzerá, že... Takže mám takýto After Sun a uvidíme, či mi to pomôže, no. Akože neštípe ma to, akože štípe ma to trošku, neštípa ma to nejako extra, tak ale... Opálilo ma, no. Idem si teraz zabehať, dala som si do copíku vlasy, idem si zabehať pri oceáne. Som chcela ísť že do fitka na schodíky, ale hovorím si, idem sa k oceánu prejsť a tak pojem na schodíky. Nech nezamrhám, nech nemrhám krásnym západom slnka. Tak som chcela povedať pri oceáne. Môžete mi niekto vysvetliť, prečo som prišla k tomuto oceánu až v 3. deň môjho pobytu? Večer, keď je zima, prečo som tu nešla cez deň a nešla som peši do mesta sa prejsť, ale prečo som bola na Instagrame? Lepšie neskôr ako nikdy, ale musím si viac vážiť čas so sebou a nedávať tú energiu takto vonku zbytočne. Na Instagram napríklad, je to zbytočná energia, ktorá nikam neplynie a nič z nej nemám. Na každom rohu tu je nejaká indická reštaurácia, tak sa idem najesť. Inak sranda, že som išla popri tom oceáne, lebo veľmi mi to robilo dobre sa tam prechádzať. A došla som pravdepodobne do toho mestečka Cascais a sa tu najem v nejakej dobrej indickej reštaurácii. Konečne moja duša plesala, predsa na tom hoteli, akože je to luxus, ale
moja duša je šťastná práve v takýchto momentoch, keď objavuje niečo nové a keď takto chodí po neznámom meste a ide sa tak sama najesť a do takého neznáma, tak vtedy ja som šťastná, vtedy cítim ten život. Ja keď som v luxusnom hoteli, tak akože super, ale není to tá esencia, toto je krásne, tie zákutia tu sú nádherné a tie kopčeky, ako portugalské prekrásna krajina. Ja úplne cítim, že som s ňou ako line, že sme na jednej línii, že sme úplne, že sa mečujeme. Ja sa naozaj veľmi mečujem s Portugalskom. Nádherná krajina, taká láskavá energia, tu je taká, ťažko to popísať, vyslovene láskavá energia. Nádherné mesto, nádherná krajina. Ja som v taxíku, idem naspäť na hotel, nakoniec som sa nešla najesť, ale mám veľa suvenírov, takže... Por mais de 15 países, o Grupo Vigent integra a Metalodalva, estruturas metálicas e a Brasmar de pescado. Recentemente abriu uma fábrica nos Estados Unidos, país que está... Je 22, ja som späť na hoteli, mám darčeky svoje, že aj 1% baterky. A som rozmazaná. Hello. Tak prišla som z toho mesta, kde som sa náhodne prešla cez oceán. Cez oceán som neprešla, popri oceáne, som dosť unavená. A nebola som sa najesť, lebo keď som si sadla do tej reštiky, tak proste som cítila, že tam nechcem sedieť a nebolo mi nejako dobre. Ale som sa zastavila v takom obchode a kúpila som suveníry pre moju rodinu. Kúpila som im kohúta. Kohúta. Áno. Kohúta, čo píska. Kohúta, ktorý je, jak sa povie, lighter. Potom toto. To som dostala ako darček. Magnetka. A čo je najpodstatnejšie, môj milý, kúpila som si zvonček, aby vždy, keď budem zbytočne instagramovať a míňať si tak svoju životnú energiu na, jak sa povie, píčoviny, tak si zazvoním. A to bude známka toho, že má Lívia prestať. Má prestať byť na Instagrame a zbytočne míňať svoju energiu tam, z čoho nič nemá, ale má sa sústrediť na produktivitu a úspech. Takže si budem zvoniť dennodenne, kým nezmením tento blbý návyk Instagramový. Toť vše. Idem spať. Dobrou noc. Ja idem mať fotoshooting, využila som toto krásne miesto v Portugalsku na nejaké fotečky, donútila som na recepcii, nemá fotia. Také nádherné fotky, že konečná, normálne keď napíšem tú knihu konečne, tak jednu z tých fotiek dám ako obálku. A idem ešte teraz vychytať, lebo je nádherné slnko, tak ešte nejaké topkové fotky spravíme. Teším sa. V tomto hoteli sa točil známy James Bond film v roku 1968. A tu už vedľa mňa vidíte kasíno, kde dnes večer dúfam vyhrám 5 miliónov eur, aby som si mohla kúpiť penthouse s výhľadom na tento Atlantický oceán, tzv. Atlantic Ocean, ktorý ma delí od mojej zasnúbenej zeme Ameriky. Hello! I will recommend to this hotel to everyone. The best, very good. And the breakfast, everyone was so nice. Speak with me, everyone. It's amazing hotel, really. Very much. I will cry. I'm going away. You have to come again. I have to come back. It's a big pleasure to receive you here again. Yes, sometimes I'm too noisy. Everyone knows about me. Well, the best. Thank you. Tak ja idem na raňajky. Ukážem vám, čo som si obliekla. Takže máme tu topanočky zo Zary. Takéto kraťasky, takisto zo Zary, sačko, takisto zo Zary, čiže to všetko Zara. A potom tu máme takúto erotickú spodnú bielizeň s Intimissimi, ktorú som takto zakomponovala do tohto outfitu.
a krásnu koženú kabeločku, to je z obchodu Max, sú také obchody, tuším v Auparku na Nivách, kde predajú také kožené bundy a toto je tiež taká krásna kožená kabeločka. Takže takto idem na raňajočky. Dnes sedím úplne vzadu, inak ja som si uvedomila, že ja keď sa takto krásne nastylujem, že mám podpätky a že všetci na mňa pozerajú, tak ja začnem cítiť stres a ja sa normálne začnem triasť. Ja som úplne nesvoja, ja som tu došla, samozrejme všetci oči na mne, lebo akože pekne som oblečená. A jasné, že to vzbudzuje pozornosť, až som tu najmladšia, ale proste mňa to vystresovalo, strašne ma to vystresovalo. No, ukážem vám raňajky. Ananás, papáju, sojové latte, drink a vajíčka. Tak toto je. Takéto šatičky mám. Čistím si zubky tak 3-krát do dňa, 4-krát, 5-krát, lebo furt mám pocit, že potrebujem očistiť. Lebo ja nosím strojček a proste potrebujem mať čisté zuby pod tým strojčekom Invisalign. To je nádhera. Tuto kebyže žijem, tak nemám krajší život. Klobúčik je nasadený, bez klobúčika ani na krok. Ale vidíte, tuto som úplne spálená a klobúčik mi zachránil moju tváričku pred spálením. Milujem tento klobúčik. Ja si dám tento klobúčik a môže mať masné vlasy, nenamalovať na všetko hneď v poriadku. Tento klobúk, to je zázračný. Musím si takých kúpiť viac vo všetkých farbách a vo všetkých Dior rôznych verziách. Aby sa mi hodilo k tejto kabelke, lebo toto som mala k bývalej kabelke a tu už nenosím teraz. V Portugalsku sú všetko také kopce. Idem prosím pekne na štvrté raňajky v poradí. Zase za peknú. Už presne viem, čo si dám. A papáju, vajíčka a sojové latte. Raňajky číslo 4. Zmenila som vibráciu, dneska si to fakt užijem, tie raňajky. Hello, chcem vám niečo povedať. Ja som bola, áno. Ja prosím pekne tuto v luxusnom hoteli a čo ja robím? Jak sa povie? Pardon, ale ja som si vôbec neužívala ten prítomný moment, lebo som natáčala video, lebo ja som taký typ, že všetko chcem zhmotniť, všetko chcem ako keby zadržať, tú spomienku, aby nikdy neodišla a tak všetko zhmotňujem, ale potom si neužívam ten prítomný moment. Sice už je dosť neskoro, pretože dneska som tu už 5. deň, lebo som prišla v pondelok, dneska je piatok, ale od dnes som si naozaj začala užívať, bez toho, aby som otvorila Instagram, už neminiem ani štipku energie na ten Instagram, keď som na dovolenke. Na čo? Komu mám čo dokazovať? Aj tak druhí ľudia iba závidia, alebo majú negatívne emócie, že prečo niekto sa má lepšie ako oni. Prečo? Treba si prežiť ten moment v sebe. Áno, ja ako rada sa promujem, rada mám Instagram, rada dávam storky, rada dávam aj nejaké múdre moje myšlienky, alebo pre niekoho nemoc múdre, pre mňa múdre. Rada dávam fotky, videa, ale som to robila na úkor samej seba, len preto, že som tam mala nejaký program, že chcem to tak nejako ukázať, zväčšniť, zhmotniť, ale na čo? Aj tak je to moja exkluzívna skúsenosť, ktorú mi nikto iný to nemôže prežiť, lebo ja som tu. Až celé to také míňanie na Instagram, tej energie, je proste... A preto som si kúpila tento zvonček. A vždy, keď mi bude, jak sa povie, v mojej hlavičke a budem chcieť zväčšňovať na Instagram blúdy. A nie, že ani blúdy, to sú všetko krásne fotky a videá, ale na čo? Ja to tam síce dám, ale nie v tom čase, kedy ja si užívam ten prítomný moment. A keď zase budem mať tú pohnutku otvoriť Instagram, keď budem v exkluzívnom hoteli, čo sa nedeje tak často za život, sú to výnimočné momenty, a ja budem tieto krásne výnimočné momenty dávať druhým ľuďom a míňať si tak energiu, tak si poviem, Livia, zase zazvoním si poriadne
a ten zvonček mi pripomenie stop a okamžite chod do prítomného momentu, okamžite chod do fitka, okamžite chod do sauny, chod sa oplatiť k bazénu, nájdi si husbanda, ale neplitvaj čas na ľudí, ktorí sú ďaleko a sú to ľudia, na ktorých ti nezáleží. Keď si bola v Bratislave, potrebovala si pomôcť, ani jeden z tých ľudí na tom tvojom Instagrame ti nepomohol. Tak prečo im niečo ukazovať? Prečo im ukazovať, že sa máš dobre? Ukazuj to sebe vo svojom srdci. A samozrejme, môžem to popostovať, lebo ja mám rada, keď sú veci pekné a zhmotnené, ale budem to postovať vtedy, keď už v tom luxuse nebudem, ale budem sa v Bratislave a roniť krvavé slzy do krabice, tak vtedy to napostujem. Takže to všetko z tohto vlogu, tak sa s vami lúčim. Tento vlog je pekný, určite kým som ho postrihala, mi to trvalo 2 týždne postrihať, ale veľké uvedomenie a som rada, že som si to uvedomila a jak sa povie, vždy lepšie neskoro ako nikdy. A ja si užijem prítomný moment, sadnem si do svojho srdca a precítim si to. A tak nech sa stane. Dovidenia. Cvičíme. Namiesto Instagramu športujeme. Lebo Instagram za vás ričku nevyšportuje. Viete, čo sa stalo? Prosím pekne, vyhodili mi moje AirPody, ktoré som mala v mojej robe, akože v mojom župane. Keď som sa včera vracala z wellnessu, som si nechala v župane AirPody. No a potom som išla, lebo som nečakala, že oni tu čistia izbu 2-3 krát do dňa. Ja som nečakala, že znova niekto príde na izbu večer, ja som išla na večeru. O 7 som opustila izbu a ja som si aj neuvedomila, že tie AirPody mám v župane. No tak proste som na dovolenke, čo tu mám robiť kontrolóra. No a prišla som teda na izbu, samozrejme už tá roba tu nebola, ten župan bol akože odnesený preč, čo je akože pekné, že čistia, ale na druhej strane sa nepozreli do vrecka a vyhodili mi to aj s AirPodmi. No a teraz tu od rána riešim na recepcii, že mi proste vyhodili AirPody z izby vo vrecku. No a oni to teraz nevedia nájsť, ja som si ich samozrejme nalokalizovala cez nájsť na mojom iPhone, čiže vidím, že sú niekde tuto v objekte, oni ich nevedia nájsť, takže teraz sa s nimi dohadujem, že ako ma akože odškodnia, pretože to je posledný človek, ktorý by im odpustil, som ja. Majú pozerať sa do vreciek predtým, než berú roby. V tých vreckách môže byť prsteň, môže tam byť telefón, môže tam byť peňaženka, môže tam byť hocičo, hej? Pretože ľudia do tých vreciek si dávajú, keď z toho wellnessu nejaké veci a nie vždy si ich hneď vyberú, keďže sú na hoteli. Čiže teraz to s nimi riešim a budú ma musieť odškodniť alebo mi ich nájsť, pretože ja to nenechám tak. To je posledná osoba som ja, ktorá by to nechala tak. Ja som schopná ich akože, nechcem ísť akože zničiť, lebo načo sú milí, ale musia ma refundovať. Buď ma refundujú, vrátia mi tie peniaze, sú to nové AirPody, ktoré stali 240 €, alebo proste mi ich nájdu. Hello? You found it? Perfect. Okay, yes. You can bring it to my room. Yes, thank you. No, teraz sa mi boli ospravedlniť, našli moje AirPody a našli tam aj, som tam mala taký olej na posilnenie ducha. Viete, to preto ja som taká výbojná, lebo si striekam olej na seba, čo mi posilňujú ducha. Ospravedlňujem sa mi, skôr som to nenatočila, ale nemôžem všetko natáčať. Mám to naspäť a som rada. Ale to nechceli mať dočinenia so mnou, čo ja som im to teraz spravila. Ja som strašne akože tvrdá. Proste proste som povedala, oni, že to nemajú, že prosím, som nalokalizovala, že existuje to tu, že nech to nájdu, že majú na to taký a taký čas a keď to do tohto času nenájdu, tak nech mi dajú peniaze. I have it. Buďte ako ja, buďte konzistentní a neodpúšťajte ľuďom chyby. To je dosť drastické odporúčanie, ale 5-hviezdičkový hotel vám nemôžu vyhodiť v robe vaše AirPody, ktoré stali 240 €. Neexist. Toto je konečná. Ale mám ich, pretože som bola konzistentná. Idem takto na rande, tak dúfam, že to bude na úrovni, ak sa povie. Dobre. Portugal, yes. So you can, yeah. Hello. Ja som až teraz pochopila, že oni tu dávajú toto preto, aby človek nestúpal na zem. Či prečo si myslíte, že toto je? Ja som úplne šokovaná. A zase mi tu prišli upratať posteľ, ako keby odhrnúť ju posteľ a zavrieť mi závesy na noc. A takúto vám dajú, že aké bude počasie, zajtra bude slnečko 23 stupňov. Wow. Dobre, tak asi budem plakať. Už som plakala na raňajkách v čašničke.
že mi je z toho to, že odchádzam. Ježe, tak rada plačem ľuďom cudzím. To proste som ja. Me and my mess, my mess, my mess. Me and my mess, my mess, my mess. Do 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 do, do do, do do. Do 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 do, do do, do do. And now, magic. Clean. Magic. Goodbye, my room. Goodbye, my dear. Goodbye. I will miss this room so much. I cleaned. I have everything. Okay. Goodbye. Livia, zapamätaj si všetko, čo sa v tejto izbe naučila. Určite to ešte niekedy príjem, to si sľubujem. Ďakujem za všetko, som šťastná. Za tento hotel, za ľudí, čo som tu stretla, čo mi pomohli. Nádherná skúsenosť, ďakujem. Prosím pekne, tax je 4 € na deň v Portugalsku. Prosím pekne, milí moji, tax v Portugalsku, daň je 4 € na deň, prosím pekne, extrém. Čiže som teraz platila 28 € za daň, prosím pekne, iba za daň. Tu mám, prosím pekne, ak sa povie receipt. Extrém, strašne veľa, pre Boha, strašne veľa. Že to keby som mala celý pobyt, tak koľko zaplatím za mesiac? Koľko to je za mesiac? 4x30, 3x4 je 120 €? Ty kokos, extrém. S týmto kufrom som prišla, hej? Týmto som prišla. Aj s mojou merkavou. Tu mám 1, 2, 3, 4, 5. Hej. Dobre. Áno. Počkajte. Takže prišla som s jedným a odchádzam s 3 taškami. Jedna taška, druhá taška, tretia taška, štvrtá taška. Áno, takto si idem a pokračujem do Lisabonu, čiže môj výlet sa tu nekončí. Som zvedavá, ako idem z Lisabonu, možno, že s celou dodávkou, s kamionom. Ja som sa rozhodla ešte sa vrátiť do fitka si zacvičiť, lebo v Lisabone už budem mať fitko. Takže som sa ešte vrátila z hotelu do fitka, že využijem ešte fitko, zacvičím si. A až tak do Lisabonu. Nech využijem, majú tu schodíky, majú tu beh. Stopol schodí Dan, takže super, máme 5 km tu a stopol schodí tu. Výborne. Ja idem znova na hotel a ešte som sa dohodla s jedným Švajčiarom, že mi tu urobí nejaké fotky, že on je vraj, že profesionál. Mne už všetky fotky spravil ten recepčný a nedávam veľkú šancu tomu Švajčiarovi, keďže má na Instagrame samé kačice a samé zvieratá, čo točil. To ja nemám moc rád takých fotografov prírodných. Takže, ale dobre, dám mu šancu, idem tam, rozlúčim sa s tým mojím zlatým recepčným a s ostatnými. Ja sa tu cítim, aký by to bol môj domov, tento hotel. A som zvedavá, že čo ukáže ten chalan, že aspoň jednu dobrú fotku bude mať od neho. No, som zvedavá. Photoshooting number 3. Takže ja odchádzam z tohto nádherného hotela. Tu máme známeho pána Jamesa Bonda. A tu máme Váska, ktorý mi veľmi pomohol. Ktorý mi našiel aj AirPody, pomohol mi, fotil ma, my personal photographer. And it was amazing experience here. I was so happy and I will recommend to this hotel to everyone. The best, very good. And the breakfast, everyone was so nice. Speak with me, everyone. It's amazing hotel, really. I will cry. I'm going away. You have to come again. I have to come back. It's a big pleasure to receive you again. Yes, sometimes I'm too noisy. Everyone knows about me. Well, the best. Thank you. You are so beautiful. Oh my God. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. This all the time happened that I'm recording and I'm not recording. This is the best employee of the hotel.
No. Yes, you are. No. You are. And then I like the woman from the breakfast. Her name is Filipa. Oh. Her name. Yes, she's very nice as well. If it was me making the breakfast, so we have good light here. We'll change ideas. Yes, maybe. And James Bond is also good. My boss. Your boss. I have to talk. I have to go down now? Oh my god. Yes, you have to go down. You have to get you survived this my trip here. And I am very demanding and you survived, so you have to get some money for it, like extras. Olivia was here. They need the treatment. She's the sweetest person I ever know. No, so you don't know. You don't know a lot of persons. At least I know one person. Yeah, okay. Takéto vecka tu majú, ja sa prezliekam z tých šia, čo som mala photoshooting, tak tieto moje vlasy, ja neviem fakt. They ting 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 to call the employee. It's time for new beginnings. Like ring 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 ring.